Teraz to trošku preženiem, ak dovolíte, ale dúfam, že aspoň toto dáte, pretože vidím, že vás vôbec konsolidácia nezaujíma. Za socializmu navštívil funkcionár SZM bordel. A ráno, keď z neho vychádzal, tak povedal, prosím vás, rozpíšte mi to na malinovku a chlebičky. Presne toto sa dialo v rodine Šimečkovcov. Veď ste mali počúvať, čo bolo dnes povedané. Oni si vypýtali peniaze na nejaký projekt, potom urobili úpravu toho projektu, prišlo tam menej ľudí, menej peniazy minuli na to, na čo mali minúť, a ostatné peniaze si rozdelili pre seba. Však to je zlodejstvo. A on ide potom na ulicu vykrikovať, že poďme odvolať ministra spravodlivosti Borisa Suska a ministerku kultúry pani Šimkovičovú, lebo, neviem, prijímajú nejaké zákonné rozhodnutia. Veď on to robí preto, aby chránil finančné záujmy. Počuli ste pána predsedu Slovenskej národnej strany, pokiaľ išlo o fond na podporu umenia. Veď oni umelo preťahovali prijatie tohto zákona v parlamente, aby si na poslednú chvíľku ešte mohli poprideľovať peniaze.